No a čo budeš papať, Kubo? Čo budeš papať? Čo budeš papať? Čo? Hranolky, syr, hej? No. A prišli sme len tak posedieť skoro ráno. Neviem, že či už máme 9 hodín, už máme. Hej? No už je pol desiatej. Nechcelo sa nám doma variť a mali sme aj vybavovačky tu v meste, takže... A ideme do čo? Zajesť. Reku. No a... Potom pôjdeme vybavovať ešte, čo nám treba. Čakáme na objednávku varia. Takže tak. Vidíte, že tu... Tu sme. Krevety majú. Čo tu majú? Kuracie meso. Kuracie meso. Tá, aj ho vezíme tu majú. Majú tu. Také jedla, čo... Naša. Tak. Kamery sme zle veské sukre. No čo? Zober trošku. No čo, kerli, ale... Aj Bože! Daj pokoj! Fúkaj! Vylekaj, no. A fúkaj, lebo teple je. Tak? Smiešný si, Kubo. Jo, tyko taky. Papaj, lásko, papaj. Vidíš, on ľubí sír. Za to sa to ľubí. Sír. Sír, hej. Rýža, hranolky, tariaky. Mami, už robila. A Marika, ty čo máš? A hranolky si si čo nezobrala? Rýža. Ja včera si meso jedla. A neviete kombinácie, rýža, hranolky. Včera si meso jedla. Také. Prsička. To prsia? No papaj. Máču mroču. No, papa. No, to je to isté, to nevadí. Pomylili sa, no to dali také meso, čo sme nechceli. A Silvika, ona chcela tariaky, no tá teraz si menia si mesko s mamkou. Lebo mama je šikovná, ona zje aj také. No ja som si dal takéto, tiež také, jak stále však, čo iné mám jesť, no, chrumkavé kura a rýžové cestoviny. Idem jesť pomaly. Kapuka. Oni si teraz menia toto meso. Takže tak. Tak sme sa presunuli do Teska. ...20% sľavy, darčeky, šaty. Neviem, čo chcú nakupovať, alebo kupovať. Také maďočko, nie? Ale čo také, no? Taká deka, vieš. Aj vankuško. Mamo! Aj pernica je k tomu. A nie pernica, ale vankuško.
vankuš. Silva, pozdravuju ťa. Čaute. Pozdrav sa, Kubo. Ahoj. Povedz ahoj. Dika, da, dik. Servitky má? Má servitky. Dika, da, dik. Šindial. Dika, da. Dalecké kampel. Servitky. Pre Biori, máme. No jakú kávu? Jakú kávu si kúpime? Espresso, špeciál, Zlatý výber, Jakobs, Edušo, no jakú kávu? Silva. Čo? To tu, po pračku? Hej. To zober si. On dva pozor, lebo ide vozík. No? Toto si zoberiem. Toto? Hej. Dobre. Môžeme ísť ďalej, keď máme. Kubo, povedz ahoj. Sa, povedz ahoj, dedo. Ahoj. Povedz. No čo kupujete? Termixy? A ja že termity dajaké. Čo žeru drevo. Mama ťa hľada. Hej. Hej, ja si chce pre Kuba dajaký salam. Ale nevie jaký. No čo? Si dobrý chlapček. Hej? Tam mi bandarel. Kriví na mňa ústa predavačka, lebo kamerujem. Asi nechce byť v zábere. Ale ja jej môžem robiť e-e. Neriešim. Ja si môžem kamerovať. Mne nezakáže ani policia. Ukáž, čo si kúpila? Káva. Káva. Zrazu bol správa. Nerozumiem. Povedz. Povedz, fajnotky. Fajnotky. Mamo. No, ja som tvoja mama. Čo tu je? Papi. A ty také neješ. Ty len babreš. Baba ti upečie, nie? Fajné. Kajserky? Vodka Nikolaus, sedmička, 7 eur. 55 centy, Budvar, výčepný pivo. No.
2, 4, 6, 8, 8 piwa. 8 piwa, 10 euro pomalu. Co idziecie jeszcze? Gdzie idziecie, Silva? Gdzie Silva? Gdzie idziecie jeszcze? Co? Na co potrzebuję? Idziecie jeszcze na drogerię? A jar macie? Platinum? No mama, i na to. Co? Co hľadacie? Prašok? Ja pozerám, že ja tu prašok mám. A taký obyčajný? Čo není? Jaj. Prášok? Tak čo? Jaj, taký obyčajný na toto, na podlahy a tak. A tu mají po 79 centů také. A to na riad. A jar je lacný. Ináč 4, koľko? 4,59. Teraz je akcia z Clubcard. Tevareso. Keby dačo. Marketingové ťahy. No už sa to pomaly zbiera. Čo to je? Taký to sa lepšie oplatí. 72. 72 kusy? Hej, a tu máš len 66. A o euro drahšie, ale nie? O euro drahšie, hej. A to hej. Nie? No. Dobre. A tá istá značka? Nie, Ariel tam to je. Ariel, nie? A toto je Persil. A toto, Silva, tu máš na 100 praní a 20 eur. Ariel, tiež. Ja chcem také. Takú mám. Hej. Taká frajerka si, ty čaje. Toto čo si dobrala, Silva? No tak je. Na aké mieste, Silvo? To na také je, na riad. Dobre, je husté. Si budem čistiť toto. To je dojivo. To je dojivo. To je. To je. To je husté. To je. Nejdeš do mňa. No? Tá húbky si ešte vyberem. Mamo, už preháňam. Kto? Už ideme preč. Už ideme auto. Už ideme, Kubo, vydrž. No, táto to. Hej! Mamo, vydrž. Tam podávali, keď chodí paše detské. Ja? Ale čo ešte doma máme, nie? Máme, hej. Máme. Máme olejček? Mhm. No a potom prečo mi chrbát nemastíš? Ale to však to na vlasy. No však ja mám chlpatý chrbát. Páne. No, čo ešte potrebuješ, Silva? A ešte ku pokladni nám treba ísť. A čo máme? To je visek toto, visekové meso. Sariňa, Pavel, dík. Mama. Dík,
tam jest knory. O? No. Co ty? Cie, cie. Nie pre teba. No už sme doma. No čo ťapko? Ťapko, fuj! Fuj! To on zožral ešte aj špak, tato je hajzel. Silva! Ťapko zjedol to ten špak. A tu má zemiačky. A to je hajzel ten pes. Chutí, chutia mu špaky. Bože. No už sme doma. Poď sem. Kubo. Poď sem. To ty prečo si mi kopol? Kubo. Prečo si ma kopol? No. Hej. Jaký frajera seka. Je sila. No, a čo ideme robiť? Ideme variť. Zásoby sebe kúpili.